Marek prehraje naše, ako by si zhodnotil dnešné stretnutie? Tak dnešné stretnutie by som zhodnotil veľmi ťažko. V úvode zápasu sme ešte držali tempo so švédskymi hráčmi, ale opäť sme zlyhali v druhej tretine ako s Amerikou. A v tretej tretine sme nevyužili presilovku 5 minútovú na foul Mareka Slobodu, tak sme sklamaní, uvidíme zajtra už večer. Aj váš útok sa v prvej tretine, kde to bolo vlastne 90 nastrelili, presvedčil o tom, že so Švedmi sa dá hrať, ale v čom bol teda rozdiel oproti tej druhej tretine? Nedokázali ste zareagovať na spôsob, zmenu spôsobu hry so svojím Švedom? Tak, dalo sa hrať, s každým si myslím, že sa dá hrať, ale neviem, no zlyhali sme opäť tej druhej tretine, musíme sa poučiť, uvidíme. No. Súvisí to aj s nekoncentrovanosťou, že opäť v úvode druhej tretiny ste dostali rýchly gol aj na jej závere 13, aj v jej závere 13 sekúnd pred koncom? Áno, tak my si myslíme, že ten záverečný gol 13 sekúnd pred koncom nás položil na kolena. Musíme sa, ako som povedal, musíme sa poučiť a hlavy hore do zajtrajšieho zápasu. Ešte keď sa vrátim k tej prvej tretine, tak blížilo sa to zhruba k tomu ideálu, ako si predstavujete, ako by ste chceli hrať? Tak my si myslíme, že v druhej tretine sme dobre stíhali korčuliarsky, defenzívne sme tiež stíhali, tak nejak by sme si to predstavili. Pre teba osobne tento zápas bude mať možno takú horkosladkú príchuť. Dosiahol si gól, aj keď nebol tvoj prvý reprezentačný, ale čo to ma zaujíma, tým, že ti ho vlastne hlavný rozhodca Vlado Baluška doniesol puk, tak prečo? Taký významný gól, že si si ho chcel v úvodzovkách archivovať? A tak, pán Baluška prišiel, sa spýtal. Ja som neváhal, určite si ho budem veľmi dlho tento gol pamätať. Aj mi potešil ma, ale ako som smutný, že sme nevyhrali. Čiže ty si si ten puk ani nepýtal? Nie, rozhodca prišiel. A... Zajtrajší zápas so švajčiarskom papierovo by to mal byť najschodnejší oponent? A to vidíš ty? Áno, tak my sme si povedali, ja som cieľ, že pre Švajčiarsko chceme uspieť.